Počas dnešného stretnutia sa vyberieme na lúku. Hracia doska bude predstavovať lúku. No a na tej nesmú chýbať kvety, jablčka a ešte krásne jarné slniečko. Boli ste už deti s rodičmi na takej ozajstnej lúke? Čo všetko vieme na lúke nájsť? No, je tam tráva, je tam nejaký hmyz, kvety. Zatvorme oči a predstavme si, ako to na takej lúke vonia. Ako tam vzúčia v pšielky, bzzz, a lietajú motýle a rôzne mušky. Dobre, stačí. Sme pripravení pracovať s hracou doskou, s aktívnou matematikou. Aj na tejto hracej doske si vytvoríme lúku. Počúvaj pozorne, čo máš na lúku uložiť pomocou hracích kartičiek. Počúvaj pozorne, čo máš na lúku uložiť pomocou hracích kartičiek. Ulož na hraciu dosku jedno slnko. Jedno slnko. To máme asi všetci rovnaké. Pozri sa, čo má kamarát, kamarátka, sused, suseda vedľa teba. Ale teraz ulož na hraciu podložku kvety a jablka. A ja ti nepoviem počet, pretože ti ho nechcem povedať. Ulož ich tam ľubovoľne veľa, koľko sa tebe v tejto chvíli páči. Ja si napríklad uložím na hraciu podložku toľko kvetov. A vôbec nemusia byť ani v jednej kôpke. a uložím si tam toľko jablk. No a ešte si tam dám na lúku napríklad dve včielky. Tak. Každý z nás by teraz v tejto chvíli mal mať deti iné riešenie. A našou úlohou bude jednotlivé druhy, ktoré sa na lúke ocitli počítať. Koľko máš na hracej podložke slniečok? Výborne, je tu iba jedno slniečko. Ako sa tak pozerám, počet jablčok a kvetov si na svojej lúke spočíta každý sám. Vieš spočítať počet jablk a počet kvetov? Deti postupne na hlas počítajú po jednom a pani učiteľka kontroluje správnosť. A nezabudli ste spočítať aj tieto dve včielky? Verím, že áno. Teším sa na budúce stretnutie.